V druhom ročníku na strednej škole som začal predávať telefóny. Ja som vlastne sa... bol som taký trošku závislý na bazoši. A pozeral som tam vlastne, že čo sa za koľko predáva. A videl som tam veľa akože príležitostí. Dostal som papuču inak. Asi pred hodinou. A no tí policajti ma poznali, takže to bolo, akože, to bolo super. Wow. Ale dali mi pokutu. No jasné. Akože, čo si myslíš, že si na TikToku, na Instagrame a čo, nebudeš platiť? Alebo čo? A ešte potom vlastne, keď som čakal na nich, tak jeden, že jovinečko. Takže také zlaté, akože to ťa poteší určite. A tie jovinečko, teda jovinečky sú v čom také špeciálne? Že to ja predávam, hej, že tam je napísané vlastne moje meno. OK. Dámy a páni, milí priatelia, vítajte pri ďalšej edícii podcastu On Off by Samsung. Som veľmi rád, že nás buď počúvate, alebo nás pozeráte. A v tejto epizóde je s nami veľmi ambiciózny, veľmi zaujímavý, stále veľmi mladý muž, ktorému bude patriť budúcnosť. Filip Jovanovič, ktorého možno poznáte pod prezývkou Jovinečko. Musel som jeho priezvisko prečítať pre istotu, lebo Jovinečko... Viem, Jovanovič som sa dozvedel. Filip už na strednej škole založil firmu na upratovanie, tepovanie a preslávil tú firmu aj jeho celkom zábavný marketing. Jeho vtipné videá na sociálnych sieťach inak sledujú desiatky ľudí, desiatky až stovky tisíc, tak, aby to bolo úplne správne. Len na TikToku má viac ako 200 tisíc sledovateľov, 14 a 12 ročných. Dnes z neho skúsim ale vytiahnuť, čo naozaj stojí za jeho úspechom. Filipko, vítaj, ahoj. Ďakujem pekne za pozvanie. Ako naozaj spraviť zábavný marketing v dnešnej dobe, to podľa mňa nie je úplne akože jednoduchá záležitosť. Povedz mi v hlave ten plán, že založiť tepovaciu firmu a spraviť okolo toho zábavný marketing. Ja mám skôr pocit z teba, že to išlo veľmi prirodzene a nič na tom nie je premyslené. A úplne si to trafil, akože extrém, lebo naozaj ja som to robil tak, ako som to cítil. A je to také prepojenie nejakého môjho umeleckého ja a nejakých tých podnikateľských ambícií. Nechcel som byť ani jedno nikdy, že proste že len to. Áno. Tak sa to proste takto spájalo. Ja som si vlastne uvedomoval počas toho, ako som to vlastne robil, že čo má nejaký zmysel, čo nemá. A vlastne všetko to bol taký pokus omyl, až sa to teraz vybudovalo sem, hej. A pokračujeme stále. No jasné, že pokračujete určite. Ja si myslím, že máte akože na TikToku 200 tisíc a na Instagramoch tiež si myslím, že sa buď blížite k stovke, alebo podľa mňa už ste možno aj stovku prekonali. Neviem, nemám to úplne presne zmapované. Tých aktivít máš veľa. Stíhaš sa venovať úplne všetkému, alebo niekedy máš aj taký jemný burnout syndrom, že teraz ja neviem, či mám ísť tepovať, alebo mám ísť robiť video, alebo čo mám ísť robiť? Každý môj deň je jeden veľký chaos. Ja sa vždy postavím do tých pozícií, kedy že to trošičku nezvládam. Hej. A keď už to zvládam, alebo som si teda nastavil ten život a ľudí na to, aby sme zvládali nejaký level, tak sa zase posuneme. Takže kvázi som stále na takej hrane toho, že je toho veľa, ale tak sa mi to páči. Keď je toho menej, tak vtedy cítim ten burnout a cítim skorej, neviem, či to nazva, že vyhára mi ten oheň. Aha. Že nemám kde investovať tú celú energiu. Ty si začal tie svoje podnikateľské aktivity riešiť na strednej škole. Ja neviem vôbec odhadnúť inak tvoj vek, úprimne, vyzeráš veľmi, veľmi mladý. Aké boli tie naozaj že podnikateľské začiatky? Aký to je ročník na strednej škole? V druhom ročníku na strednej škole som začal predávať telefóny. Ja som vlastne bol som taký trošku závislý na bazoši. A pozeral som tam vlastne, že čo sa za koľko predáva a videl som tam veľa akože príležitostí. Že ty si vlastne vlk z Wall Street, ale na strednej škole. Presne tak, ja som sledoval. No a tak toto začalo, že vlastne zistil som, že chcem predávať, hej, niečo. A toto ma nejako odpichlo, ale potom som tam začal cítiť, že chcem robiť niečo s podnikaním. Moja mama mala v tom čase nového priateľa, s ktorým doteraz, je to perfektný človek, a on má svoju vlastnú čistú firmu. Okay. No a keď som toto videl, že proste má niekto takéto niečo úspešné v mojej blízkosti, tak som sa automaticky do toho angažoval, až to prišlo do toho momentu, kedy on videl, že chcem
mať niečo svoje vlastné, tak mi daroval tepovač. A to bola keby taká moja prvá zodpovednosť, že wow, že kvázi musím si spraviť svoju vlastnú stránku, vtedy iba na Facebooku, musím sa začať venovať nejakému marketingu, aby som získal tých klientov. Našťastie je to veľmi ľahký produkt, alebo teraz služba samotná, že nemusel som teraz vyštudovať zubarinu, aby som to začal, hej, ale... Aj si niečo študoval? No, začal som študovať na Masarykovej IT-ško len kvôli tomu, že už ma inde nestieli zobrať, bo som sa proste na to vykašľal, ja som na výšku nechcel, išiel som tak kvôli rodičom a tam príjmali ešte aj v tom čase, kedy som sa zobudil a iba na základe IQ testov, takže som tam vlastne išiel úplne ľahko a som strašne inteligentný inak a potom som tam bol na IT-čku, čo absolútne nerozumiem IT-čku a neviem vôbec fungovať v tomto svete. Vieš predstaviť, že by si mohol byť v tom obore, alebo akože tvoje IT schopnosti sú, že vieš sa prihlásiť na Facebook? No, asi tak. Takže končí. Týmto smerom by si asi určite nešiel. No a ako si sa teda, poďme k tomu, to, čo je to zábavné, lebo akože tepovať je síce super, ale nie je to zase až taká úplne, že zábavná vec. Ako si sa ty dostal k tvorbe tých akože zábavných videí, zábavných skečov? To je podľa mňa lepšie. Ako si sa k tomu dostal? Všetko to začalo tým, že som propagoval tú Jovitep firmu. Tú moju tepovaciu firmu. A toto mi najviac sedelo, proste nevedel som spraviť nejaké krásne fotky, alebo nevedel som nejaké brutálne špecifikácie a čistiacich prostriedkov a tak ďalej. Akože mal som samozrejme knowledge o tom, že čo funguje a čo nie, ale videl som, že týmto smerom proste ma to ťahalo, moje vnútro. No a takto som vlastne začal propagovať vtipnými, zábavnými videami moju firmu. Tým som sa chcela vlastne aj dostať keby takú prvú zelenú od ľudí, ktorí si musia pustiť nejakého človeka do domu a není to moc príjemné, čiže je to nejaký elektrikár alebo hoci čo proste. Taký iceberg, hej, že tie videá. No a toto pokračovalo, ale moje ambície sa akože zvyšovali, proste s jedlom rastie chuť, až dokým to došlo do momentu, že by som chcel robiť aj akože samotné videá, že pre svoj vlastný akože kanál. Tak to začalo. No. Sociálna sieť číslo 1 pre teba je čo? Povedz teraz, lebo ty si mladý, tak čo teraz mladí sledujú? No ja fungujem najviac na Instagram, mne sa najviac páči akože tieho vymoženosti. A TikTok? TikTok je podľa mňa veľmi dobrý ukazovateľ a veľmi dobrá platforma na vyjašenie sa v kreativite. Dá sa tam potom akože že z toho zobrať niečo na Instagram a fungovať ďalej a prehlbovať ten vzťah s tými ľuďmi. Tam je to akože velikánsky lievik. Tam sa dá získať veľmi veľa videní, pokiaľ akože sa spraví kvalitné video. A nezáleží tam na followeroch, není tam až taký osobný kontakt s nimi a potom sa vlastne ďalej pracuje na Instagrame, takže... Mnoho ľudí hovorí, že TikTok je taká akože záležitosť skôr pre deti, pre takého veľmi mladého diváka. Je to mýtus, alebo to je naozaj tak? Tak ono to je to, že keď sa povie nejaká informácia do eteru, tak potom ešte zostane 2-3 roky tam, alebo niekedy... Niekedy menej proste, ale počúvam toto už 2 roky alebo 3 roky. A keď už aj tie deti, dajme tomu 14, 15, 16, mali vtedy toľko, tak už sú dospelí poprvé. A po druhé, odkedy sa začalo žiť viacej na sociálnej sieti od korony, tak veľmi veľa dospelých ľudí ma spoznáva na uliciach práve z TikToku, takže... Nemyslím si. Že nie je to o tom, že TikTok je len pre deti. Na TikToku sú dospelí ľudia, ktorí ťa spoznávajú už aj na ulici, keď si napríklad išiel sem nahrávať tento podcast. Spoznal ťa cestou niekto? Išiel som, dostal som papuču inak, asi pred hodinou. A no, tí policajti ma poznali, takže to bolo, akože, to bolo super. Wow. Ale dali mi pokutu. No jasné, akože čo si myslíš, že si na TikToku, na Instagrame a čo, nebudeš platiť, alebo čo? A ešte potom vlastne, keď som čakal na nich, tak jeden, že Jovinečko. Takže také zlaté, akože to ťa poteší určite. Že? No určite, ja som to nezažil, takže... Raz, možno. Možno raz. Ako vznikajú tie videá? Povedz mi, že či si to striháš v počítači, na telefóne, alebo ako dlho trvá tá kreativita toho celého. Ja som teda, sa priznám, že mám napozerané na Instagrame tie tvoje, takže viem zhruba, že asi ako to vyzerá. Opíš to prosím ťa ľuďom, ktorí to možno nepoznajú. Každé to moje, ten môj kreatívny proces je veľmi rýchly. Ja nemám rád, keď sa niečo točí veľmi dlho, alebo keď sa striha niečo veľmi dlho. Väčšinou dostanem
v nejaký deň teda nápad a hneď ho aj spravím. Uh-huh. Niekedy aj dve videá, niekedy tri videá za deň. Kvázi zo všetkého sa snažím spraviť ten sketch, že už som na tom kvázi závislý. Takže telefón je vlastne niečo, čo dostáva u teba dosť zabrať. Hej, na bomby v kuse. Uh-huh. Takže musím tak trikrát za deň nabíjať. Aj si napríklad podľa toho vyberáš smartfón, že aký by to mal byť, aby mal dosť veľa kapacity, aby mal dosť veľa baterky, aby mal dosť dobré objektívy. Čo sú tie kritéria pre teba? Určite dobrá kamera. A, tak baterky už teraz spoločne majú nejaký štandard, ale keby akože vydržal veľmi málo, tak je problém. Hlavne keď je nejaký starý mobil, tak to by som už nedával, že tam už odchádzajú skoré baterky. A niekto má dobrý procesor, proste niekto stíha renderovať videá, ktoré striam v tom, lebo ja to všetko striam na mobile. No jasne, že ty nejdeš do počítača a teraz After Effects, neviem čo, ty jednoducho čo? Šup. To sú veľmi jednoduché akože procesy, ktoré robím s tými videami, takže na čo? Dobre, takže dobrý mobil je určite aj pre Jovinečka celkom základ. O jednom možno takom vám o chvíľku povieme a s Jovinečkom budeme po krátkej prestávke pokračovať. Smartfón Samsung Galaxy S21 FE spojil všetko, čo majú fanúšikovia značky najradšej. Špičkový výkon? Máte ho mať. Impozantný fotoaparát? Ale samozrejme. A k tomu aj štýlový dizajn, skvelý displej a super rýchle nabíjanie. S funkciou duálneho nahrávania naraz zachytíte situáciu pred vami aj vašu reakciu na ňu. Svoje videá z Galaxy S21 FE a čokoľvek iné si potom môžete premietnúť naozaj kdekoľvek s prenosným projektorom The Freestyle. Premente akýkoľvek povrch na vašu kinosálu. S Jovinečkom pokračujeme tu v našom štúdiu podcast On Off by Samsung. Poďme na takú sériu otázok, takých že rýchlych odpovede, viac menej, ako ti to bude sedieť. Čo ti príde prvé na um? Dobre? Môže byť? Mm-hmm. OK. Bez ktorej elektroniky si nevieš predstaviť žiť? Telefón. Mm-hmm. Kde zvykneš vstávať? Posteli. A kedy? 7. Mm-hmm. Čo je štvrtá vec, ktorú ráno spravíš? Natočím video. Uh-huh. A tie prvé tri? Rozmýšľam o videu, cvičím a umývam si zuby. Uh-huh. Tvoje najobľúbenejšie jedlo? Steak. Uh-huh. A ktoré tri apky používaš každý deň? Premiere Rush, to je to na to strihanie videí. Aha, OK. Instagram. OK. A WhatsApp. Aha. A mladý podnikateľ, čo si si kúpil za prvú výplatu? Šortky. No tak to bola dobrá výplata. Čo je pre teba najdôležitejšia funkcia smartfónu? Natáčať videá. Mhm, takže fotoaparát. Fotoaparát. Vidíš, ty si šikovný. Koľko si zatiaľ najdlhšie vydržal offline, že si nebol s telefónom? Ty kokos, to nebolo viac ako 20 hodín. Aha. A horká alebo mliečná čokoláda? Horká. Prepáč, blesk alebo hrom? Blesk. Okrem upratovania a sociálnych sieť ešte vyrábaš aj čokoládové tyčinky. Ako si sa k tomu dostal? No, vlastne môj otco mal priateľku, ktorá sa mala čokoládovňu. Počkaj. Zrané, tá tvoja rodinná situácia sa trošku sa komplikuje. Dobre, okej. Okay? Uh-huh. A ona mala čokoládovňu. A to si nevidel, a tam hral Johnny Depp? Ne, to tam budem hrať ja. To bude, že slovenský Willy Wonka, to bude volať. A no nič, tak ja už som bol vlastne v takom tom pokročilejšom štádiu Jovitepu. Ja už som dlhšie rozmýšľal nad tým, že by som si niečo zobral nové. Uh-huh. A chcel som už nejaký produkt, že proste vidím, že tie sociálne siete majú impact, dá sa tam predávať cez nich a veľmi veľa ľudí a firiem to ešte nepochopilo, uh-huh. Hlavne na Slovensku, tak som si povedal, že proste chcem pokračovať, mám tie ambície. A tie Jovinečko, teda Jovinečky sú v čom také špeciálne? Že to ja predávam, hej, že tam je napísané vlastne moje meno. OK. A sú určite iné, akože ja som, čo som mi každému dal, alebo teda čo mi ľudia píšu feedbacky, není to bude taká špeciálna, není to taká klasická horká čokoláda, ktorá je tvrdá, suchá, proste bez chuti. Uh-huh. Naozaj, ona je totiž to vegánska, je tam použitý dokonca aj kokosový olej a on ju to tak strašne zjemní a je taká veľmi, na to, že má 70% objemu
kakovej sušiny, tak je to... tak je to veľmi jemná čokoláda, aj keď akože horká, takže presne určená pre tie moje chuťové bunky a chuťové bunky ľudí, ktorí majú radi horké čokolády. A do toho sú potom naplnené s príchuťami, ktoré normálne nenájdeš v horkých čokoládach. To je ako napríklad aká príchuť, že čo viem... Napríklad... Čerešňa? No, toto ne. Tak to nájdeš, hej? Hey. Blato? Hej, blato máme teraz, dovíde za mesiac, len je to problém, strašne malo blata nájdeš teraz. Strašne dlho nepršalo. Hej, taká sezóna. Pamätám si, keď si prišiel teda ku mne tepovať, tak jednak si ako kúkal, aký byt, ale... Pravda, všetky som hovoril, že aký byt má. Ale druhá vec bola, že viem, že si prišiel a bol si strašne smutný, že tvoj pes skoro prišiel o život, lebo zjedol tú čokoládu. Takže to nie je pre psov. No, tak čokoláda nie je pre psov. To na to každý. Treba dávať veľký pozor. Prečo? A ako sa má psík? Dobre, nie je to inak môj pes, ale kamarátov pes. A akože my sme spolu bývali s kamošom, ktorým robím aj videá a aj tepujeme, tak sme bývali. On má psa, má sa dobre, už zjedla odtedy všeličo. Žije, dobre, akože to je nesmrteľný pes, to je neskutočné. Tak chvála pánu Bohu, ale len na to, akože treba určite dávať pozor. Ako ty relaxuješ? Ty chodíš do fitka asi však? Mm-hmm. A čo tam najčastejšie dvíhaš? Činky, akože najviac, ale potom aj kladky. Ale normálne mám nejakú rutinu a to chodím akože väčšinou do obeda si odcvičiť a akože dajme tomu, že to je forma relaxu, alebo ešte jutsu. Tam sa dá tiež úplne odpojiť. A ešte, čo znamená forma relaxu? Asi na YouTube mám nejaké podcasty, ktoré pozerám. A je niečo zaujímavé, čo by si mohol, čo viem, spomenúť, že inšpirovať možno iných, že ja sledujem napríklad toto. Alebo si nepamätáš úplne tie názvy. Sú tam také tie videá o mačkách, čo sa ohadzujú. Akože priorita je level lama, to proste není o čom. Si zlatý. Ne, ako najviac pozerám z Ameriky podcasty buď nejakých komikov, Joe Rogan podcast, alebo ešte mám Gary Vee podcast, to je taký viacej podnikateľský, marketingový. Poznám ho. Vaynerchuk. Áno. A takto, takže také vtipno, naučné. Čo by si chcel odkázať mladým ľuďom, ktorí majú nejaký sen, že by chceli niečo robiť, ale boja sa do toho vrhnúť? Lebo ty si nám prezradil o tom, že jednak točíš veci, zistil si, čo je to akože funny marketing, máš tepovaciu firmu, robíš čokoládové tyčinky, aj dokonca teda so zaujímavými príchuťami. Že čo by si odkázal tým mladým ľuďom, že ako sa do toho vrhnúť? Alebo naozaj ako sky is the limit, alebo čo by si im povedal? Je to strašidelné. Mali by ste sa bať, ale určite by ste sa mali bať viacej toho, keď to neskúsite. Že proste pozrite sa na tom mieste, že kde skončíte, keď to neskúsite. Tam asi nechcete byť, lebo máte nejakú víziu seba, chcete na niečom pracovať. Každý človek je vytvorený na tom, aby nosil nejaké bremeno, aby na niečom pracoval, aby sa niekam dostával, aby preskakoval prekážky a je to určite lepšia varianta ako tá druhá, čo je vlastne... Čo by bolo, keby som niečo skúsil? Tak, určite krajšia budúcnosť, ako keby som to neskúsil. Niekde som buď čítal, alebo videl, že sa takých ľudí naozaj, nehovorím, že skláňajúcich sa nad hrobom, ale ľudí, ktorí sú v pokročilom veku, pýtali, že čo najviac v živote ľutujú. A drvivá väčšina z tých ľudí povedali, že ľutujem to, že som niečo neskúsil, že som toto... nešiel týmto smerom, že toto je asi celkom dobrý odkaz na záver, nie? Určite. Super, tak budeme sledovať určite aj teba na internetoch, aj na TikTokoch, aj na Instagramoch. Jovinečko bol s nami tu v štúdiu v podcaste On Off by Samsung. Ďakujem ti veľmi pekne a teším sa na ďalšie funny videá. A ja ďakujem. Drž sa, všetko dobré, ahoj. Čauko. Ahoj, aj vás pozdravujeme tiež, či ste sledovali, alebo ste nás počúvali. Sme radi, že ste boli s nami. Všetko dobré a niekedy na budúce sa budeme vidieť, počuť. Ahojte.